Predstavte si, že vyniesť smeti je pre vás takmer nemožné. Nie z lenivosti, ale kvôli výzvam, ktoré iní sotva vidia. Pre väčšinu ľudí je vytiahnutie vreca odpadkov z koša a jeho vynesenie von minútová záležitosť. Rýchla, nenáročná úloha, ktorú vykonávame automaticky, bez zamyslenia. Pre mňa je to však dennodenná, takmer neprekonateľná prekážka. Som jedným z tisícov ľudí so zdravotným postihnutím tu v Izraeli, ktorí sa každý deň potýkajú s fyzickými a psychickými stavmi, ktoré robia aj tie najjednoduchšie domáce úlohy obrovskou výzvou. Dnes by som sa s vami chcel podeliť o kúsok mojej reality a možno spoločne nájdeme cestu vpred. Možno zistíme, že skutočné riešenie je bližšie. Moja realita je taká, že niekedy je už samotné vstávanie z postele obrovský výkon. Organizovať si deň, udržať si domácnosť, robiť základné veci, to si vyžaduje obrovskú námahu. Jednou z úloh, s ktorou mám obzvlášť ťažkosti, je vynášanie odpadkov z bytu. Znie to banálne, však. Ale pre niekoho s obmedzenou mobilitou, neustálými bolestiami alebo extrémnym vyčerpaním je to občas ako horolezectvo na Everest. Nejde len o fyzickú námahu, ale aj o psychickú záťaž z vedomia, že nedokážete zvládnuť niečo tak jednoduché. Skúšal som hľadať pomoc. Kontaktoval som úrady, vládne agentúry, organizácie pre ľudí so zdravotným postihnutím, zoznam je dlhý a frustrujúci. Opakovane ma posielali z jednej inštitúcie do druhej, bez skutočného riešenia. Ako pingpongová loptička, ktorá nikde nepristála. Každý mi rozumel, ale nikto nepomohol. Medzi tým sa vrece odpadkov plní a frustrácia rastie. Žijem len z invalidného dôchodku, takže si nemôžem dovoliť platiť súkromnú pomoc. To, čo by mi prinieslo obrovskú úľavu, je finančne nedosiahnuteľné. Toto video nie je sťažnosťou. Mojím cieľom je osvetliť realitu, v ktorej ľudia so zdravotným postihnutím denne bojujú s neviditeľnými prekážkami. Sú to tie malé, na prvý pohľad bezvýznamné úlohy, ktoré sú pre nás obrovskými hradbami, prehliadanými väčšinou ľudí. A práve vtedy prichádza pocit izolácie a vyčerpania, rovnako drvivý ako fyzická námaha. Systém často zlyháva pri individuálnej pomoci s týmito malými problémami. Je paradoxné, že máme zdravotnú starostlivosť, ale najzákladnejšie veci pre dôstojný život sú prehliadané. Možno, a to je moja nádej, riešenie nespočíva v ďalšej byrokratickej inštitúcii, ale v komunite. Možno v malom dobrovoľníckom projekte, kde si ľudia navzájom pomáhajú s týmito malými úlohami, ktoré majú pre nás taký obrovský význam. Možno s väčším povedomím, ktoré inšpiruje jednotlivcov, susedov, priateľov, aby sa rozhliadli okolo seba a ponúkli pomoc. Existuje toľko dobrých ľudí, ktorí chcú pomôcť, len niekedy nevedia, kde začať, alebo si ani neuvedomujú potrebu, pretože naše boje sú často neviditeľné. Nejde o vinu, ale o uvedomenie, že aj malý akt láskavosti môže mať obrovský dopad. Nie je to len o vynášaní smetí. Je to o pocite dôstojnosti, o tom, že nie ste prekážkou, o plnohodnotnejšom živote napriek výzvam. Je to o tom, že nie ste sami. Verím, že aj malá pomoc prináša obrovskú zmenu. Jeden sused, ktorý vyniesie odpadky cestou do práce, skupina dobrovoľníkov s drobnými prácami, alebo len pochopenie a láskavé slovo. Toto sú riešenia, ktoré môžu zmeniť životy a vytvoriť skutočne inkluzívnu spoločnosť. Toto video je volanie. Volanie po empatii, po porozumení a po akcii. Ukazuje, že aj najmenšie úlohy môžu byť pre niekoho obrovskou výzvou a mali by sme hľadať riešenia mimo tradičných systémov. Skutočnou silou je často komunita a ľudská ochota pomôcť.